ti môj svet, ukážem ti veci, ktoré sa nedajú získať. Nech už ako malý chlapec, čo sa zaujímalo rap, stále ma to bavilo, ver mi, to nie je o jeb. Ako malý chala som ho stále počúval, tepraky v izbe som si mi neraz vypeckoval. Potom som mu verkoval, prvé texty napísal, stále robím čo ma baví bez ohľadu čo ten druhý povedal. O technikách v mojom svete plných rôznych rímov, vypočuj si beat, no a čekuj môj flow. Je to nové, je to rýchle ako čierna puma, ktorá práve zaútočila aj u vás doma. Chápeš, ja som iný, ja som pripravený, už mám svoje štúdio, nič ma nezastaví. Pokračovať v tom, čo ma najviac baví, keď nové reky nahrávam, tak sa cítim šťastný. Yo, ja mám svoju hudbu, yo, vypočuj si túto bombu. Moje meno ide stále hore, moja hudba vadí iba tým, ktorí sú dole. yo, ja mám svoju hudbu, yo, vypočuj si túto bombu. Moja hudba ide stále hore, moja hudba vadí iba tým, ktorí sú dole. Hudba je základ v mojom živote, cítim srdcom úplne plnohodnotne. Spravila u mňa veľkú zmenu, pravdivé príbehy, jeba na menu. Texty píšem už zo pár rokov, s ňou sa mi ide ľahšie, s touto dobou. Môj hlas si pamätá veľa blokov, 27 za sebou, no. Ty kokos, to čo si spravil, More, však si sprdol do mikrofónu. Som dobre dojebal, ty kokos. Ty vole, od začiatku všetko. Som dozlietaný som bol, no. Dojebal, teda to na novo. Elektriku nemáme, som sa to. Nemôžeme toho nekonečne Ty nahrávať. moje účty robíš, nič nerobíš, moje účty neplatíš. To neprídem. Neprídeš? Neprídem sem. Nájdem si takého druhého bačku. Dá sa nahačkovanie. Batiku začnem robiť na trička. Čo také, obdobné, 20 storočnú sa začne živiť. Robota mozová kalkulačka jedno s druhým, vieš ako to pôjde tejto dobe, to nám nikto nič nedá. Ja sa vrátim asi pri predávaní medí. Môj dobrú karu mám, More, nafúkame gumy a také peniaze budú plniť sveta. Principy holom najlepší predávač. Športové gumy mám riadne, jak pionier, vieš, drapák, keď posledný drapák za 200, nafúkam na plné, 3,5 baru. Ty kokos, tak keď pokradneme takú A prsty tam, kotúčové. Na kare. Bočnice, fajnové, z palety, vieš, z europalety, to je hrubé bočnice. Super. To keď s kravínou budeme kradnúť, tak rýchlejšie sa dostaneme domov, ty kokos. Pekné plechy, všetko, nastadia sa. Kde mám online do piči? Kde si dal popolár? Pekne sa vyjadruj. Koľko si mi to vral, koľko teraz umedené máme? Káble? Koľko je kilo? Koľko litrí? Koľko litrí? Neviem, tak kilo, neviem, libra 40. Dobre, to išlo dole. To ešte stále takto funguješ? Pravda, že včera som predal oné a tam závtro som povyberal všetku meď, všetko a neviem, takých 20 som zarobil včera. Tiež včera tam zháňal po výbr, hore dole som behal. Možno s líškami som išiel dремať, som tam oné preliesky, tak piloval. Búcho tam petardy, rachali, rachačky, kadejaké cibulky tam jebali o zem, koberčeky jedno s druhým. Kapslovali sa tam chlapci dookola, povyháňala som preliesky pil. S líškami. Tam líška diklovala na mňa, ale ja som dával dole preliesky vo veľkom. Pavúka som dal dole, More, že to kolotoč, tú gulu. Kolotoč ešte vravili, že kúpia v celku, ale nie na železo. Nemá to čas, potrebuje peniaze. A to ako celý kolotoč? Dobre, dal som dole, taková poska, a som ho zrezal dole. Tam plátkom som šúchal. Plátkom som šúchal, 27 minút, 27 sekúnd, si stopuje, ešte robí robotu. Najlepší biznis, aby som vedel povedať cenu, koľko za koľko mi spraviť. To mi musíš povedať, že ako si sa na to nabral. Koľko sa nabáli, koľko peniaze boli z toho. Pozri, nové rifle mám od Vietnamcov. Od Vietnamcov fajn nové rifle. Koľko mám nové, cestredné položky, že som jediná čikale. Dobre som. Ja mám ja som našiel. Včera som ti vieš aký nový, ja rozmýšľam, že nový biznis budem štartovať. Vieš koľko ľudia v Belfaste zahadzujú veci? Koľko chce Manchestra, kyberpové, pekné hnedé káro a sáko káro, fajnové. To baretkou, s bombikou, s baretkou. Jo, zajtra pôjde po košoch, ty, možno že aj nájdem. Ešte treba palicu smeťarku, z Bohemie palicu, z hokejky. Prečo budeš oné? Práve. Ale ja pôjdem, ak dáš stúpaka, pôjdem na noty vysoko. Dobre. Tak fľaše vybrať vínové. Dobre, to za slovo, zajtra ti volám, koľko. Môžete Pepsi nabiehli, ešte skákacie. 55 peniazy. Ale. To dobre peniaze spravili na to. Tak skokaj, Zajtra musíme makať do ryti, musíme sa nabaliť. O koľkej? O pol štvrtej musíš čakať, že musíš hľadať šubre tam do okna. O pol štvrtej? Daj si maskáče si dať, dotrhané. Vieš, čo som mal došité. Červenou bavonkou. Červenou bavonkou, hej. Jo, to sú moje obľúbené, tie nosím každý deň. Ja chodím to ich nosím teraz. Ja mám prešivák s kapucňou, že chalani z Budengu, poďme nabehneme spravím akciu. Preto sa nechám aj zaraz, lebo to bude veľká akcia. Ideme, kolotoče sú tam, tak tam sa ide opäčku spraviť na kolotočiaru. Peniaze im nechám, ale chcete veľký kód, to budú peniaze. Čo je ten kolotoč? Z Duralu, More. Z Duralu. Sa rozstali na stíhačku, tak pôjde to koniec. Ty vole. Teší. Káru máš v dobrom stave. Treba pumpu. Nemám pumpu. Ústami som fúkal, od rána som fúkal, tak som s lyžkami, ja som išiel za 2 hodiny a potom som fúkal, po čikárni ako po 3 hodiny. Možno som nafúkal a potom cítil, že mám defekt, nemal som flaky. Flaky som nemohol spraviť, zabralo. Vieš čo, pôjdeme ku Gážovi zajtra, zakúpeme na tú bránu tam špetnú. Ventilky potrebujem, More, to mi ujebal ventilky. Ventilky. Bol som pre všetko, dáru som odtiaľ, More, zamkne všetko na samok jedno s druhým, More, ventilky niekto mi ujebal.
Potom aj ruky by som polámal, bolo to proti zasraní, tí feťaci. Feťáci. Milé nám máme. Myši nám kradnú. Kde? Už nemáme myši v dome. To boli Vietnamci, oni varia z toho. Sote, alebo nie také ono, tie švidiky, žáby rozpuchli, oni všetko Keby sa nás taký pred na to prišiel, tu nachytám koľko, no aj 20 kusov. Máme tiež potkaný more, koľko potkaný. No tak sedia doma more, ratám drobné ty koky, alebo keď kočikárni robím, oni sedia pozerajú. To je rodina celá. Poďte už sedím. Ty vole, tam bola jedna pri doma, ty kokos. Riadne nás počúvajú, ty. Ja mám študované myši, rozumiem každé slovo. Poviem, no teraz ideme spať. Bola, keď ideš na internet do kaviárne, tak s tebou, môžeš pozerať na kolene. Že oni aby vedeli s tobou žiť. To nie je len tak. Preto dávam také čierne, vieš, aby splynuli, aby ich nevideli, vieš. Dobre. Dobre sa žije tejto dobe. Kradnúť sa kradlo, vždycky. No čo spravíme s týmto tu? Neviem, pustíš sa tam grgal ešte? Hudba je základ v mojom živote, cítim srdcom úplne plnohodnotne. Spravila u mňa veľkú zmenu, pravdivé príbehy, jebať na menu. Texty píše muž zo pár rokov, s ňou sa mi ide ľahšie, s touto dobou. Môj hlas si pamätá veľa blokov, 27 za sebou, nosím duševný pokoj. Som naplnený znútra môjho tela, otvorila mi oči, udialo sa toho veľa. Neviem si predstaviť, rap zabaliť, postaviť sa medzi ostatných, do rady. Bolo nás veľa, idem sám za seba, dvere sú otvorené starý, aj pre teba. Nebudem sa ničomu vnútorne straniť, keď bad boy je takisto namotaný. Ty to si ako myslel? Tak, vieš, namotaný tak. Si povedal, že... Jo, prečo si povedal, že včera som bol zamotaný tam do tých kríkov do vidí? Ja si zamotaný do tej krádeže, tam do tej čorky more. Jo, More, teraz ťa pán nájdu more. Ringle budú vytrubovať crime stoppery, obrne transportery. poviem, ako to bolo do piči, Fero s Gejzom tam ma tam nechali, ja som tam sa skryl do kríku a nemohol som byť zvon. Tam Ringle ešte dobre, že ma nechali v tých kríkoch, tak ticho som bol. Dobre, že Gejzo banda tam bol, nie? Jo, Albert Stojka a Puška. tak, bez pompojov. To už je banda. Gejzo pokuta. Do Sejdecky si domov robil kávu, koko. 50 kávu, koko, 4 kávy vypil. Držal, že pani, pozerám to, no. Rozum 7 detský. Rozum mal, že chodil do špeciálnej boši, osoby dašla internetový bol Stian. Ale za čo sa učí zabrášľa, ale peňažky losuje. Ale nie, vyučil sa chalan, darí sa mu v tom živote. Gabo Bis, Gabo Banda, mier. Tak pozeráš. To určite. Mier každému, ktorí sú s nami, hore aj dole. My sme stále s vami. No s vami, aj s tebou. Každý mierný. Svetový mier pre každého. Majte sa radi, buďte sa, nožte sa, dávajte si pozor. Bežete sa, bez toho, aby ste preklopili ženu. Nežente sa, keď ste už ženatí. A neklamte sami seba. To najviac boli, klopáme sami o seba. Matis, Bad Boy, hudba, na budúci týždeň. Čakaj. Začiatok novembra. Akurát Vianočné stromčeky sú všade. Zima už sa aj prešívak nahodil. Preto zaplatarí čo tam Iron Maiden na chrbte. A čekujte aj nové video. Videá budú stále. Teraz je taký trend dávať videá a nie je trápne ukazovať kokotiny. Jo. Hodnosti, ale hodnoty človeka. Tak, to skromný. Peťko, Matiaš prvá. Pamätáte cvičky pre zvuk, jedno zdrojem komunizmus. Jo. No dobre. Revíza Belfa srdce. Bad Boy, Miloč, ideme na to. Čekujte na budúce video. Na nedel sprav rezne, príde sa k tebe nájsť. OK? Nie na indulo, na olej, na masti, to sú zdravšie. A pražený rád, vypražaný, ale nezabudni. Trojobale. Ale Lubo má rád cestičku, OK? Cestičku, taký kaša. Dobre. Ty kokos, videl si ten horor? Včera som pozeral. Sa volal Posledný krumpet v záhrade. Úplne, že o Hladomore, vieš. Hladomore. V našich detinách. Mandolinky, tam písal mandarinky, mandolinky, mandolinky. A keby aj to, ktorí ti susedia chodia kadnú aj cez noc. No? To je taká, vieš. Na to sa bude hlina variť. Bolo konštúle. Hlinový naký. Hlinový naký, to najglavný. Strikuj to ponožky. No dobre, majte sa na budúci týždeň, nový song a o taký ďalší týždeň bude aj video. V decembri, určite do konca novembra, začiatkom decembra klip aj s čím chceš, to vybav ako chceš, proste čaká nový song. Aj s večerou, pozývame ťa. Matis Bad Boy. Čau. Čau, drž sa. Dobre.